O pleť sa staráme každý deň. Čistíme ju, hydratujeme a chránime. Ale vedeli ste, že rovnakú starostlivosť potrebuje aj vaša pokožka hlavy? Haircare je totiž rovnako potrebná ako skincare. Tiež je to pokožka, ktorá potrebuje extra starostlivosť. Produkuje rovnako mas, upcháva sa a môže byť aj podráždená. Ak ju zanedbávame, tak sa to odrazí na kvalite našich vlasov. Ja viem, že mnoho žien rieši najmä tú dĺžku vlasov, ale zabúdajú, že tie krásne zdravé vlasy rastú od pokožky hlavy. A najmä tá potrebuje tú extra starostlivosť. Tak ako pri skincare nestačí len voda a krém, tak aj pri vlasovej pokožke nestačí iba šampón. Potrebuje aj kvalitné hĺbkové čistenie, hydratáciu a výživu. A najmä správne zaobchádzanie. Zdravé vlasy začínajú pri zdravej pokožke hlavy. Preto pristupujte k vlasovej starostlivosti tak, ako pristupujete k svojej pokožke. Dôsledne, pravidelne a s láskou. Ak nevieš, ako začať, napíš mi do komentára Haircare.